Dúfam, že sa nepostavia pred nás. Poď troška dozadu, lebo to ja tomu neverím. Wow. Vidíš, a takto v skutočnosti to vyzerá. Wow, už sú oblečení. Majú aj dýchacie kyslíky. Dýchacie kyslíky? Dýchacie prístroje, pozri sa. Jaj. A zhorené. No pôjdu aj do Jopy. Ne, asi iba jedni prídu. No sa budú zapálovať. Nie. Buď rád, že si niečo vidia, lebo iné deti to nevidia. Už nehorí. No, väčšinu už zahasili. Tam ešte kvapkajú. Či iskry to.